Moje meno je Filip Kotovský, pochádzam z veľkej diery na Slovensku, menom Dolný Vadičov, kde každý človek je tupý jak hovado. Všetci tam smrdia. Takže moje záľuby, gamblerstvo, fajčím. Do školy chodím, krásno na spisúcov, kde si sami kokotí tiež. Hovoríte, že fajčíte, a kde? Tak čo? No tak fajčím kokoty. Ale musia byť hrubé. No. Chodím krásne do školy, tak som už spomínal. Naposledy na praxi som vyrobil tieto okná. Môj výrobok. Potom mi dal majster vyrobiť ľudský pokladiva. Nevedel som, pičoval mi ako veľký kokot. Ukážte. Je to na piču. Seriózna krivá výroba. Môj dom. Jednomiestný karavan. A teraz vyrábam tieto okná. Tak dvere za rubňou. A ešte Jogi. No tak, som predstavý, toto je parovňa. Jogi. A mám boky. A rád dobrám toto. A toto si dneska dáme na desiatu, ako pomazánku na chleba. Dobre, koniec.